Smrčky vysoké. Nachádzam sa v osíkovom lese. Kričím ako sáda kvôli medveďom. Aj trnky, aj osíky, také kriačiny. Tu je tých smrčkov, hadám. Hadám 150 aspoň. Ešte uvidím do hora, koľko ich bude. Idem sa vrátiť ku ruksaku. Dlho sa ich snažím nájsť. Musím opatrne. To je úžasné. Za chvíľočku ich budem trhať. Teraz ich len točím. Tam je lúka. To je maličky, peknučky. No to je nádhera. A blbo sa s touto zrkadlovkou natáča, že budú rozmaznané zábery. Uvidím, koľko ich naberiem. To sú už staré. Neďaleko je lokalita, kde rastievajú smrčkovce. Česi to volajú kačenky. Toto je údajne lepšia huba. Nakúkaj. A do hora ide žila. Tu sa asi končia za chvíľu. Tam je jeden. No to je neuveriteľné. Tento je asi moc starý. Je to taká dutá huba. No dobre.